Ja si dneska posvietím, čo mi Maťo naservíruje. A Lauri, aj včera ti bol chlieb tuhý. Aké pečivo by si chcela potom? Také nadýchané, mäkké. Mne to babka furt hovorila. Prikladaj na prsia cibulu, budeš ich mať veľké. Tá cibula aj na pery funguje, máš ich také väčšie. Takže ja si dám iba tú rýžu s tou šťavou. Nie je ti to nechutné, každý deň sa hraveš v tom jedle tými nechtami? Ja som to tam roloval, vieš ako dlho? Je to môj tanier a môj štýl jedenia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.